MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Posledných 5 rokov zo 6 som bol mimo domova a chýba mi rodina, dcéra, každý deň spať vo vlastnej posteli, takže to je hlavný dôvod, prečo sa vraciam. A samozrejme, tie spomienky na Banskú Bystricu sú krásne. Naposledy, keď som odchádzal odtiaľto, tak sme sa takisto lúčili majstrovským titulom a ako hovorím, ja som Bystričan, som domáci a keď som sa rozhodol pre návrat domov, tak viac menej iná možnosť ako naspäť do Banskej Bystrice ani nebola. Tak samozrejme, ja prichádzam po dlhšom čase, musím pravdu povedať, že ten káder sa stále skladá a za pochodu nejakí hráči už podpísaní boli a o nejakých hráčov máme záujem, uvidíme, ako to dopadne. Samozrejme, sledoval som pôsobenie Banskej Bystrici za posledné roky. Dvakrát postúpili do prvej šestky. Myslím, že na to, že ten rozpočet nebol úplne najvyšší, je to celkom solidný úspech. Samozrejme, s Ľubom som, dá sa povedať, posledný mesiac v úzkom kontakte, niekedy až v každodennom. Samozrejme tým, že som mal nejaké povinnosti v Čechách, tak veľa vecí riešil sám a ja len tak okrajovo. Ale tie dôležité veci samozrejme komunikujeme, preberáme možnosti, aké sú hráčov. Samozrejme chceme čo najsilnejší káder, samozrejme v rámci možností klubu finančných, takže uvidíme, ako to všetko dopadne. Ale myslím, že tá spolupráca s Ľubom je zatiaľ veľmi dobrá. Ľuba poznám, spolu sme chodili na trénerské semináre, takže viem, čo od neho očakávať, on vie, čo môže očakávať odo mňa. Takže ja myslím, že tá spolupráca bude naďalej veľmi dobrá. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.